Čaute ľudia, ako tu vidíte, prepáčte, že fakt neskoro točíme. Vítam vás u nášho ďalšieho videa. Zrovna som tu dostrial všetky videá, som si prezrel, či sú dobre natočené. Niektoré som musel trochu aj upraviť, ale dneska, čo bude hlavnou témou, bude to tu. Budeme reagovať na flash score, na výsledky, pozrite. Si rýchlo, lebo potrebujeme zápasy, čo sa dneska budú hrať. No a potom, keby ste chceli, tak si môžeme dať aj Bravko. A keby ste chceli túto sériu, že by som hral Brawl Stars s nejakými youtubermi, síce menej slavnými, ale poznám sa s nimi, tak dajte určite like a napíšte koment, že napíšte proste nejaký koment, že chcem to, alebo niečo také. A moc vám ďakujem za podporu, ktorú teraz robíte. A ideme na prvý zápas. Athletic Bilbao versus AS Rin, to bude odveta. Yes, prvý zápas skončil pre AS Rin 2-1. Toto si pamätám, ale ak viem, teraz Athletic Bilbao sa moc nedarí, majú iba jednu výhru a potom sú dve remízy a dve prehry, takže sa im moc nedarí. Athletic Bilbao, toto si určite môžete pozrieť, zaujímavý zápas. Neviem, kde to budú premietať, ale mám naznačiť favorita, tak podľa mňa dnešný zápas vyhrá AS Rin. A poďme sa v rýchlosti pozrieť na zostavy. Takže, brankár, kde teraz mám šipku, vidíte. Brankár Athletic Bilbao je Agir Zabala. Neviem, veľmi ho ani nepoznám. Kto to je, ty vole? Ľavý obranca bude Berichči, stredný obranca Paredes, jeho parťák 14 Nunes, to ja neviem, kto je poradne. A potom 18 pravý obranca Demarcos. Takže toto je obrana plus brankár. Ideme na zálohu. Ruiz de Galareta, Gomez, ofenzívna záloha. Ruiz de Galareta sa mi zdá, že defenzívna záloha. A jeho parťák Ruiz de Galareta bude Jaure Gizar. Ty vole, kto to je? Počkaj. Keď tak, mi napíšte do komentárov, že kto je Jaure Gizar, aký futbalista a tak. Lebo veľmi ho teda nepoznám. A ideme na útok. Takže klasicky. Ľavé krídlo Nico Williams, pravé krídlo Iñaki Williams, Nico Williams obral. Takže toto dvojica podľa mňa sa im bude dariť cez tento zápas. A hrotový útočník je Sanady. To je asi všetko k tomuto zápasu. Pozrite si kurzy. Tieto ja nebudem hovoriť veľmi. Takto pozrite. Dobre, už sme toto dorobili, tak ideme na ďalší zápas. Frankfurt Ajax, k tomuto nemám nič hovoriť, taký klasický priemerný zápas. Tiež je to teraz všetky zápasy si myslím, že budú odvety. No takže pozrime sa na to. Takže toto je odveta a prvý zápas vyhral Frankfurt 2-1 proti Ajaxu. A ja by som sa iba v rýchlosti pozrel na zostavu. Toto si rýchlo pozrite zostavy. To iba takto rýchlo si poviem, takže toto je Frankfurt. Kaua Santos brankár, obránci, ľavý obranca Brown, stredný obranca Koch, jeho parťák v obrane Tuta a pravý obranca Christensen. Ofenzívna záloha Götze, 15 Škiri, defenzívna záloha a Škirio vedľajší hráč, tam bude v defenzívnej zálohe Larsson. A hroťák je Ekitike. A vedľa neho sa mi zdá, že na LM-ku sa mi zdá, bude Knauf a na pravom záložníkovi bude Bahoja. Pozrime si Ajaxovú zostavu. Takže brána Mateus, obránci Rugani a Kaplan, ľavý obranca bude Janse, pravý Rosa, záložníci budú Klaassen, Mokio, Van de Boomen a útočníci Bergwijn, Konadu,
Edwards. Podľa mňa títo dvaja sa tu veľmi podobajú. Tento tu záložník a tento tu útočník. Jak keby obidva úplne istá podoba. Dobre, tak ideme. Tak, tuto máme môj zápas, ktorý asi budem sledovať, ale možno budem sledovať Manchester United ešte. Lazio proti Plzni. No, prvý zápas síce vyhral Lazio, ale podľa mňa teraz by tá Plzeň mohla otočiť, takže jej dám za favorizovaný tým. A pozriem si iba v rýchlosti zostavu Plzne. A favorit, počkať, pozriem si favoritov. No, neviem, či ako stavky tomu veľmi pomôžu tomu zápasu, ale veľmi dobré stavky, pozrite si ich. Kľudne, veľmi dobré. A v rýchlosti si pozrieme zostavu tejto Plzne. To bude. Takže v bráne Jedlička, klasický brankár, pravý obranca Dvech, vedľa neho Markovič a vedľa Markoviča Jemelka a pravý obranca, môj jeden z najobľúbenejších hráčov Plzne Kadu. No, ešte Šulc a Durosin sú také obľúbení, ale tento je medzi najobľúbenejších. Záložníci sú 31 Šulc, 23 Kalvach a 6 Červ. A do útoku dal tréner Plzne Vidru na pravé krídlo, na Hroťáka, jeden tiež z mojich obľúbených hráčov Durosinmi. Ten podľa mňa aj by mohol skorovať tento zápas. A ľavé krídlo, veľmi ho nepoznám, keď tak tiež napíšte do komentárov, kto je Memic. Asi, kto vie, nejaký hráč. No neviem. Olympiakos Bodoglimt, to je také. To iba si rýchlo dáme favorita. Bodoglimt. To idem preskočiť. Olympique Lyon proti FC SB, takže ak sa nemýlim, Bukureš. Takže za mňa favorit ako asi Lyon. Bukureš je tiež veľmi dobrý tým, ale za mňa je to Lyon, lebo prvý zápas už to bolo 3-1, takže tentokrát bohužiaľ idem k smere Lyonu, inak by som dával Bukureš. Kurzy sú dobré. Počkaj, tak. Tak, dobre. Zostavy. Takže na zostavy som tentokrát fakt zvedavý. Kde to máme? Počkaj, tu ani zostavy tu ani nevidím. Ciole. Tu máme ešte to tak. Bohužiaľ si tú zostavu nepozrieme, lebo neviem, ako to urobiť. Takže fakt sa vám ospravedlňujem za toto, ale neviem s tým nič urobiť, fakt prepačte. Ďalší, no, tiež druhý zápas, no. Druhý zápas, ktorý asi budem sledovať, takže toto ja dávam určite United favorita. Takže tuto máme prvý výsledok, bol 1-1, ale za mňa to teraz United dá. Za mňa by to mohol dať. Keď si pozrieme tie zranenia, pozrite si zranenia na Unitedu, jak ich je tu veľa, a pozrite si zranenia Sociedadu. Takže Sociedad bude mať miernu výhodu, no dosť veľkú výhodu. Bude sa hrať doma v Manchestere, takže by to mohli teoreticky zvládnuť. Takže pozrieme si aj Man United výsledky. A proti Arsenalu to bolo 1-1 remíza, aj proti tomu Sociedadu. Manchester United bohužiaľ prehrali, proti Ipswichu vyhrali, to si iba tak rýchlo prejdeme. A bohužiaľ teraz už mi tu nedáva zostavy. Lebo ešte nie sú zostavy isté, asi ešte ani jeden tým zostavu neohlásil, lebo ešte není istá, asi ešte Amorim to navrhuje. Takže toto bohužiaľ si nepozrieme.
Ale schválne napíšte tento zápas. Tento zápas ma zaujíma, že koho typujete favorita. A podľa mňa za Man United, keby som si mal typnúť, že aká zostava, tak góla keby dal Diala, keby dal Amorim Diala do hry, tak Diallo by dal gól. A ešte, ak není... A na 100%, kámo, Harry Maguire, ty vole. Ten dá určite góla. Z hlavičky. Ale nie. No aj Diallo je zranený, tak to je pekné veriť. Tak asi pravdepodobne Højlund a Garnacho, keby ho dal na ihrisko. Vôbec si fakt neviem tipnúť. Vôbec toto skorerov neviem. Alebo tak. Keď si pozriem tie zranenia, tak skoro všetci najlepší hráči. A podľa mňa tento zápas sa bude dariť aj Patrickovi Dorguovi. No a ideme na ďalší. Rangers Fenerbahce. No toto som teda zvedavý, áno. Zase zostavy tréneri ešte nedali. Takže prvý zápas, ty kokos, Rangers 3-1. A keď si aj pozriem, Saint-Maximin je zranený. Saint-Maximin je zranený, ale není zranený, píše sa tu, že rozhodnutie trénera. Tak neviem, či nejak tréner sa rozhodol, že ho nepostaví, alebo nejak tak. No ale to je jedno, nás tu zaujíma teraz tento zápas, takže tak samozrejme Rangers. A góly dajú podľa mňa Černý, lebo sa mi zdá, kde to dal tie dva góly v tom zápase, nepamätám si presne. Ale tak tentokrát si myslím, že by to mohol Rangers tak 2-1 vyhrať, si myslím. Pozrite si kurzy. Iba sa takto rýchlo na ne pozrite. Tak, a teraz ideme. Ešte. A keď tak by ste chceli, urobil by som aj reakciu na výsledky. Len toto video som už mal takto naplánované, tak prepáčte za to, ale keby ste chceli, tak dávajte lajky a odbery. A ja to natočím. A tak, keď sa pozrieme, aha, tak toto, veľmi prekvapivé, Tottenham, druhý zápas odveta. Ako toto sú dnešné zápasy Európskej ligy, ale prehral proti Alkmaru, ale ja si myslím, že Tottenham to otočí. Ja si myslím, že určite to otočia, ak budú mať dobrý tím. Zostavy ešte tiež nie sú známe. Podľa mňa Tottenham, pozriem si tých zranených hráčov. Je mi celkom ľúto, že nebude chytať Kínsky. Nenastúpi, už tu píše, že Kínsky. Lebo mal pre sebou v tom Tottenhame potenciál. Ak hneď keď sa vrátil ten Vicario, to asi vedel každý, že bude chytať ten Vicario. Takže bohužiaľ. A tak po 2-0 myslím, by to Tottenham mohol dať. No a toto bude pre výsledky, by som povedal všetko, ešte si rýchlo iba zareagujem na potom Chelsea proti Kodani, konferenčná liga. Chelsea sa teraz moc nedarilo, ale tento zápas Kodaň typujem Chelsea na 100%. Že 1-0 by to mohla, alebo 2-1. Bude to za mňa veľmi dobrý zápas. Prvý výsledok vyhrala Chelsea 2-1. No tak som zvedavý. Sice Kodaň prehráva, takže ešte si v rýchlosti pozrieme kurzy, ak si chcete pozrieť.
Yes. Máme to. A teraz, keď ste si... Neviem, či by sme chceli dať to bravko. Či by sme chceli dať bravko. Bravo Stars. Takže ideme si to pozrieť. Ľudia, koľko chcete, aby som dneska dal? Alebo si dáme Fifu. Dal by som si aj Fifu. Tak, rýchlo dáme toto. Dal by som si aj Fifu, tak čo na to? Ja by som dal osobne FC 25. Počkajte, iba si tu tak rýchlo napravím. Aj toto je môj ovládač na PS5. Keby ste chceli vidieť takto. No, nevšímajte si to, že je tak špinavý, ale takýto, tak. Ideme dať FC Mobile. FC 25, sorry. Ja by som... Ospravedlňte ma, ja práve nie som moc dobrý vo FIFA. Takže by som si otvoril pár balíčkov. A keď tak niekedy môžeme dať aj trénerskú kariéru, tak dáme Ultimate Team. Bohužiaľ, nemám veľmi dobrý tím. Hral som to naposled tak pred týždňom. Veľmi sa nevenujem tomuto gamblovaniu, lebo už mám toho aj tak dosť, keď musím strihať videá. Pozrite, toto som nejakú debilinku dostal. Tak máme tu niečo v obchode. Možno. Neviem, čo to bude teda. 3x78. Tak, otváram. Takže nie je to walkout. SOZ Brazília. Portugalská liga. To by mohol byť taký Porto. A je to 82 PP. Not bad. Potom už tu aj Palmera a Havertza. Ale celkom v pohopek, ako dá sa to využiť do nejakého slabšieho SBCčka. A môžeme si teraz ísť kľudne zahrať draft. Teraz to iba rýchlo takto dám. To bol môj starý draft, iba rýchlo to. Pozrite, to iba rýchlo takto zruším. Takto zoberiem loptu. Tak, dám si vlastný. Tak. A ideme si poskladať draft a ďalšie video by sme ho aj hrali. Vezmeme si to. Takže formácie, tu máme 4-3-3 obrana, zoberiem ju. Fúha, tak toto, ty kokos, tak aké sračky tu padajú. Toto nevyzerá na dobrý draft. Toto nevyzerá na dobrý draft, bráško. Toto nevyzerá, no konečne. Šulín. Máme tu Pavla Futreho. Toto sa už trošku zlepšuje, ale začiatok fakt nebol veľmi dobrý. A toto už máme Carlosa Alberta.
Máme tu Grimalda, prepáčte, že ste to nevideli. Prepáčte, bude to iba takto, lebo potom asi nedá sa to, aby ste videli obidva, hej. Dobre, máme tu Trenta, najlepší hráč do všetkého. A máme tu Endler, brankárku. Dáme si striedačku. Toto je prd, úplne slabý. Tak tuto. Dáme takto. Máme tu Volkera alebo Kaku. No ale ja by som skôr bral toho... Ježiš, to čo som zobral. Jeda. Takže vezmeme to takto a dáme sem toho Alexandra. Či ako sa volá ten blbec. Savinho. To sa mi na piekačko hodí. 29 súhra. Máme tu Xaviho Simonsa. Tak najlepší hráč je Vanderson. Aj tá na Bonmati Totti. Či, to je paradička. Ale tuto je nič, tuto je Nico Williams, to rýchlo vezmeme. Mascherano. Dá sa to tam nejak zakomponovať do zastavy? Guardiol. Hodí sa. Nič, toto fakt nič není. Pedro Malheiro. A tuto sú iba také šity, Unerstva. Takže tento draft sa mi moc nevydaril. A ak sa vám toto video páčilo, dajte prosím like a odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Tak čaute. A keby ste ešte prípadne chceli, zajtra možno bude asi pravdepodobne, myslím, že bude stream. A keby sa vám toto video páčilo, tak dajte lajky a odbery. A zatiaľ čaute.